Dovoľte mi, aby som predstavil Autoškolu Gašpi. Volám sa Peter Gašperák a som majiteľom Autoškoly Gašpi. Sme malá a mladá autoškola. Ponúkame výcvik na skupinu B. V budúcnosti plánujeme rozšíriť ponuku aj o vyššie skupiny. Pre tých, ktorí uvažujete nad autoškolou, neviete sa rozhodnúť alebo máte strach, pripravujeme nový projekt. Verím, že vám pomôže naštartovať vašu vodičskú kariéru. Máte sa na čo tešiť.